Takže, nepovedal Počúvaj, si... dneska si to valím na svojom bavoráčiku. E46, ne? Troječka. Krútim 1500 otáček a zrazu babka na prechode. Tak som jej blikol, že môže ísť. Počúvaj, keď bola v strede, dám tam dvoječku, šľapnem tomu na podlahu. 3500 otáček. Hukot jak kokot. Babku skrútilo jak štetku okolo tyči. Počúvaj, babka dostala nové tetovanie priamo z Bavorska. Čepeš, ne? Padol som, lebo som pustil hru, ty vyjebanec, skurvený. Zhora! Možno. Čo mám pod okom? Vieš čo, išiel som na Moravu do Bojkovic. Vybehme na benzínku, ty kokos, čo tam je, vieš, aké tabaky majú za hranicami. Kokoda Radek vybehol z záchodu a proste rovno mi najebal. Čo som mal robiť? Blázen. Proste prijebal ma Radek. Prekvapil ma. To pozrie, vydrž. Nové boty, čo hovoríš? No ukáž sa, Fris. Čo tu máš za kokotiny na nohách? Čo ti jebe? Ty si debil. Čo to vôbec je? Jak akože Honda Civic. Čo ti myslel, maj tak jebliče. Myslel, máme tak jebliče. Čo ti jebe? Dámy a páni, náš vlak o chvíľu ukončí svoju jazdu v stanici Košice. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa a tešíme sa na ďalšie stretnutia s vami vo vlakoch železničnej spoločnosti Slovensko. Oh my God! What happened to him? 2+2. Ahojte chat, volám sa Mišo Adamík a vždy keď počujem svoj hlas v blerpe, tak sa začnem usmievať na obrazovku ako slniečko, ha, čo ti jebe, som hlupý. Druhý deň pozerám na tých istých 10 snímok v tejto hre, fakt sa spamataj, alebo poď von, zošľahám ťa lakťami a budú všetci spokojní. Jebať blerpov. Buratino! Rvý banter! Nie? Mission Impossible? Čiže na 100% to bolo použité aj v rúžovom bandu. Kokotinu vyjebanú. Ty môj kokot, to normálne nie je možné ani. Takže rozumieš. Využíva svojho tela na to, aby niekomu pomotal hlavičku. Alebo len pri tejto hre horí ako ja. Poď do piči, ale s týmto skopom. Lebo ty si ten, ko chce mať vedľa seba. Rest, si môj respekt. Rest, chcem byť tvoja Ema. Rest, spolu by sme boli super.